poznáme najpopulárnejšie filmy a seriály tohto roka. Najúspešnejšie vianočné filmy aj to, čo si počas sviatkov pozrieme na streamovacích službách. Moje meno je Santa Thomas Puskaler a ty sleduješ jubilejnú 100. epizódu a zároveň náš vianočný špeciál. Toto je Restart. Poďme sa ohliadnúť za rokom 2021. Najväčšia filmová databáza IMDb uverejnila zoznam ich najpopulárnejších filmov tohto roka. Diváci často vyhľadávali snímky ako Godzilla vs. Kong, Zack Snyder's Justice League či Mortal Kombat. You can't protect. Na trečom mieste sa nachádza skvelá Marvelovka Eternals. Druhé miesto obsadil DC film The Suicide Squad Samovražedná misia. A vôbec najviac zobrazení stránky na IMDb získal sci-fi epos Duna. Takisto sa podelili o najvyhľadávanejšie seriály. V desiatke sa nachádza napríklad Lucifer, historický Bridgerton či The Falcon and the Winter Soldier. Bronzovú medáliu seriálov si odnáša korejský hit Squid Game, ktorý ovládol Netflix. Áno. A prvej dvojici seriálov dominuje Marvel. Na striebornom mieste sa ocitol Loki. Prvé miesto v tomto rebríčku si uchyčil WandaVision. Bravo. Zoznam všetkých filmov a seriálu nájdete na našom webe. Kinosály na Slovensku sú zatvorené. Čo si teda pozrieme počas sviatkov? Minulý týždeň pristala na Netflixe druhá séria Zaklináča. Už zajtra, 22. decembra, sa môžeme tešiť na debut druhej série romantického seriálu Emily in Paris. Presne na štedrý deň dorazí na Netflix čierna komédia Don't Look Up. Plná hviezdného obsadenia. 1. januára si nemôžeme nechať ujsť návrat na Rockford. Špeciálnu spomienkovú epizódu zo série Harry Potter na HBO. Rozmýšľali ste niekedy nad tým, aké sú vôbec najzárobkovejšie vianočné filmy? Tretím najúspešnejším je Grinch Jima Carreyho z roku 2000. Druhé miesto získala absolútna klasika Sám doma, ktorá každoročne beží na obrazovkách väčšiny Slovákov. Dokážete si tipnúť prvé miesto? Dáme vám pár sekúnd. Je to animovaný Grinch z roku 2018, ktorý zarobil takmer neuveriteľných 512 miliónov amerických dolárov. Do komentárov nám napíšte, aký vianočný film je vášho srdca šampión. Mrzí vás, že neuvidíte film Spider-Man bez domova včas v kinách? Na Vianoce a pavúčieho hrdinu vás aspoň častočne naladíme vlastným príbehom s názvom Spider-Man predvianočná nočná mora. Ide o strastipilný príbeh, ktorý si môžete po častiach prečítať až do Vianoc. Každý jeden deň nájdete na rewind.sk jednu epizódu nového vianočného príbehu o pavúčom hrdinovi. Ak ešte nečítate, tak to bežte zmeniť a dobehnúť všetky vydané príbehy. My vám ďakujeme za podporu počas celého roka. Prajme vám nádherné prežitie vianočných sviatkov. Nezabudnite nám hodiť palec hore na video.
a od Berna kanal. Čiješ, sam možete pridat na moj osobni Instagram Tomas Puskajler. Vidíme sa začiatkom budúceho roka. Ho, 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 ho.